Ramke sú tiež zastaviteľné. Dá sa nastaviť geometria predných alebo prednej nápravy, zadnej nápravy. Samozrejme dôležitý je výber má tuningový výstup Magus Masler, ktorý zvyšuje výkon motora. Teda viete si predstaviť, že na tú malú hmotnosť vidíte sami, že bugina hrabe. Poredajú sa preteky, zrevúci a tak ďalej. Seriál majstrovstiev Slovenska, to bežinových aj metinových. Takže opäť Jano nám predvádza aj maximálky, ale len na krátke vzdialenosti. Vidíte, že model odhaduje trávu, rie, neskutočný výkon. Vidíte si profil stroja, ktorý je osobitý, je to snajperská letecká škola, konštrukčná. Určite je tam niečo napíše. To bolo tesné. Vďaka kompletnej mechanizácii krídla majú skutočné stroje Pilatus portery a turboportery. Letové vlastnosti, ktoré umožňujú použitie aj salsa. A využije náhorné plošiny v Alpách, kde tieto stroje pristávajú, lietajú. Samozrejme sú uvedené obrovskými balónovými, ktoré zlepšujú ich vlastnosti startov na nerovných povrchoch Alpách. Mali pilotov, budých motorárov, prítomných motorárov. A detičky sa nachystajú na zbieranie úrody v podobe cukríkov. Takže Pilatus naberá výšku, otáča na konci bázy. A už to spadlo. Vypú sa. Utekajte deti, mladí modelári, zbierky na zemi. Como